koupil mi psa. Má zkušenosti, nebo tě ho A sú tu Vianoce. Málo miesta, klobásočka, šunčička. V izbe čaká naša rodinka. V kuchynke sa varila kapustnička. Nádherná a dobrá. A v tejto izbietke je naša rodinka. Toto je náš domov. Tu máme taký malý stolík, tu je dobrý šalátik, klobásočka, šunčička, tu kúkáme televízor, tu je pekne prestretý stôl, naša kapusnička, rybička a toto je naša rodinka. Toto je naša rodinka, troška si prijazdím na detaily. A toto je stromček. Náš nádherný stromček. A toto je tatino. Á, vynikajúce. Aj s kamerou. No a dobre, teraz si už sadnite. A náš nádherný stromček, ktorý tu je. A šťastná rodinka, ktorá sa pozerá. A pozrieme sa, čo tu máme. Pod jedným rožkom máme úrodu. Pod druhým rožkom máme aj peniažky slovenské, aj euro. Pod tretím rožkom, čo sa nachádza, Otýlka? Nachádza sa chlebík. A pod štvrtým rožkom, čo bude asi, Miško? Nachádza sa cesnak a cibuľa. A toto je náš kútik. A tento stromček, vážený, vyzdobila Otýlka. Nádherný až po plafón. A tuto pozerávame telku, ale teraz tu máme nádherne prestretý stôl. A tu máme televízor a pozeráme telku. A Otýlkin strom. A taťov počítač. Pracovný stôl. A kapusnička čaká. Rybička čaká. A všetci sa tešíme. Na čo? Na Vianoce! Miško, tešíš sa? Detail na teba. Áno. Čo najviac sa tešíš? Na čo? Na darčeky? Na všetko. Mamina, tešíš sa? Áno. A Otýlka? Strašne. Dobre. A kto ide natočiť? Tatina? No vážený, a teraz Otýlka už je pomaly vyššia odo mňa. Nesvieti. A teraz ideme slávnostnú reč. Nahráva, ale to nesvieti. To je taká kamera, že nahráva, ale nesvieti. Tajná. Tajná kamera. Prečo sa väčšine trápiť s tým ovocím? No, odjazdi, Miško. Ovocných šťav Happy Day máte šťavu z Máme tu peknú potravinu. A vypni. Samozrejme rauch. Si sa tešíme na Vianoce, lebo tieto Vianoce máme najbohatšie. Máme auto, máme kameru, máme počítače a máme nádherný rok pred sebou. Začíname touto peknou večerou. Miško, teší sa? Na Vianoce. Už poďme jesť. Ukážete, proto si pôjdu. Tak a sú tu Vianoce. Vianoce s množstvom darčekov. Tuto je veľmi veľa darčekov. Pre každého je niečo. Tu má Miško, mamina, Otýlka. Tu máme strašne veľa. No skús hasnúť svetlo, že čo to povie. Je to nezbožné. Tak, a teraz je tu. Tak toto svieti pekne. Nebo tá černá láska v tom žlutém.
a môže zazvoniť. Pôjdu po slepe. Ježiško prišiel! Choďte sa mu poďakovať z okna. Len Miško nerozbí okno. Už je tu! Už je tu! Kde? Danka, zapál! Tam je. Ďakujeme, Ježiško. Ďakujeme, Ježiško! Ďakujeme! Ďakujeme, Ježiško, povedzte. Hasnite. Otýka. Hasnite. Dobre, tak zhasni, keď chcú. Kuknite sa, koľko toho máte tam. To čo Koľko je? tých darčekov. Sa nejak pomýlil, nejak nám tu moc veľa odhodil. Ale tieto nie sú napísané. Čo mám prvé otvoriť? Čo mám prvé otvoriť? Čo mám prvé otvoriť? Tieto nie sú napísané. Toto je Miškovi. Môžem zapáliť. Aj toto je Miškovi. Nie, nechaj ich. Každému rozdajme. Je vidno. Toto je Miškovi. Ale však je to taká atmosféra pre nás, to je Nie, dobré. toto mi daj čo ty. To je jedno, ty si to zober pod stromček, to je od oného. Ty si to je zober. tatinovi. Toto ti dáva To je mamine. tatínkovi. Fíha. Tatínko dáva maminke. To je od Od Ježiška, Ježiška. to není od tatinka. Čo je to? No ja neviem. A kde sú tie od oného, od toho frasa? A od oného, od ľudka? Maminke. Keď výbor. Odjazďujem a pozeráme sa na Miško. Trošku to pridrž, nech to je vidno. Fia, ako sa to volá, Miško? Staroveké Grécko. Wow! Knižka! Ty si dostal knižku? Juhu. A Otýlka, čo to tam ona rozbaluje? Wow! Wow! Obrazy! Ja som dostala knižku. Knižku aj Otýlka. A takú drahú. A Miško. A toto si rozbal. A mama, čo ide rozbalovať. Poďte sa kúknuť, mama. Čo to? Papiere. No, mama. Nejaké noviny dostala. Hello, no ukáž. Ukáž, cenovku ukáž. Cenovku ukáž, na druhú stranu cenovku. Ukáž cenovku. 450 Wow. Wow. Šteniatko! Otýlka má psíka, už ho len oživí. Wow. To je super. No, Jak ste to zapalili? To Vy ste originálni. No ale To som si o vás teda nemyslela. viete čo to? Teda, no toto je hrozné toto. teší sa. No, časopisy. no. Wow. A čo máš tam ešte, Miško? Historická. Wow, Miško má Ale historickú tento pes je reví. super. Otýlka má psíka, konečne má sen. Napísala Ježiškovi, že chce psíka, tak má psíka. No, a čo vám ten Stankoplutko dal ešte? To ukážte. To je peňaženka tatinová. Áno. No. To je pre maminu. No počkaj, ale ešte jedna musí byť, my sme zabudli na to. Veď tati... A foťák! Moje nervy. Moje nervy. A čo, Miško, dostal? Ticho. Moje nervy. To je čo? Ja sa totálne posadila. Nehovor tak škaredo. To je čo? Totálne. Ale čo to je? Nehovor tak. Nehovor, postaram sa, povedz. Ale povedz, čo to je. Ale čo to je? Počítač. Malý počítač. iPod! Budem mať na orky, že splím. Jožovi. Fuj,
No ale jak vieš, že to je tvoje, Otýlka, to musíme sa... Rúžový. No a čo? Sa musíme Lebo som sa dohodnúť. rozhodla ja. Toto je Miško bude mať foťák. To, Rúžové je. ale Spoločné bude. presne. Ale čo je to fialové? Vysvetli mi, akú to má funkciu. To je do uší. Ja aj ten MP3 prehrávač. Ale má to aj iné funkcie. Koľko to Je má to niečo giga? ako mobil, len to má oveľa väčšiu pamäť. 16 giga! Môj Moje mobil má nervy. koľko? To je na pesničky. giga. No čo ja viem? Aj nie, to je na video, aj na pesničky, to je všetko Aj na fotky, spolu. na všetko. No dobre, ale aj mobil je v tom. Nie. To je jak memory card, ale to je rozšírený mobil, to je medzi mobilom a počítačom. Čiže má to aj foťák v sebe. Takto ti to poviem. Je to jak memory, jak USBčko, ale môžeš si to aj prehrávať už. No ale má to objektív, že fotíš. Není to mobil, nič to s mobilom, je to jak USBčko. Môžeš sa tam zašpajchrovať veci. A môžeš si ich aj kúkať, lebo to má obraz. Video a hudbu. Najnovšia novinka. iPod! Ja sa poserem. Nehovor tak, že... Dobre, tak Zvukneš od šťastia. Prasne Moje nervy. 8 megapixlový. Moje nervy. Idem odfotiť. Tak ten stal neuveriteľné množstvo. No tak to nám... Počúvaj, ty ten kokos, stal to aspoň je 3000 Ježiško, korún. jak hovado. To lepšie spravil, že toto kúpil. Predstav si. To je Ježiško, jak hovado. To je strašné. Teda. A toto čo stalo podľa vás? Toto aj 10 000. Ale 2000. 2000. Nie, 16 giga zase. No to sa musíme Jaké kúknúť. malinké zlaté. Moje nervy, aký foťák, hej. Ten je Moje zlatý. nervy. Bože, ten je super. A ja ešte mám. Mejne GT. Ešte tatínko má. Strašné. Aha, tatínko má oné Ja mám kalendár. DR. Papier k tomu. Záručný. Čo je? Karta, memory. To je... Pozrite sa. Hej, a Miško má najlepšiu hru To je čo, aká? do počítača. Aha, a aj To je k tomu, to, čo aj po toto čom nám k tomu túžil. dal. Oný 1 giga na fotky, vieš? Aha. Teda, Otýlka, ty si dostala normálny 14 giga či koľko. Tati, budeme to mať na poli, To dobre? teraz nerieš, Otýlka. No. Pozri, toto je na batérku, tam nemusíš dávať tuškové. Áno. No. To je normálna batérka. Akumulátor, nie? Akumulátor, no hej. To je na akumulátor. No. No, teší sa Miško. Teda vy ste dostali darček. Elektronaj. A tu je... After Eight. Tati, a pozri, tu je aj Lenin. A tieto fľaše To drahé. je strašné. Vidíš, tu je Lenin. Otýlka, knie sa, tešíš. A tu je ešte kľúč od auta. No. Tak tento rok máte bohaté Vianoce, vám poviem. Teda ten sír, vieš čo. Ale to už mám aj narodeninám, lebo mám tretieho. Ukáž tú cenovku, nech kúknem. 400. 425, To ste 452. prehrali. Ale to už mám aj narodeninám, lebo 4. mám Klobouk s peřím, luk a kamizola. teda ale hrozne veľa Ale darčekov. myslím, Otýlka rozbaluje Otýlka, knihu. to je 16 giga, tati. Ja neviem, ale tá obrazovka, či to bude ostro premietať, alebo Nie, čo? to je len také... odpovědnému hádanku. No dobré, dá sa to pustiť do televízora, Miško? Alebo do počítača? Zábava. To je normálne. Frajerina.